Slovaci sami sebe si možemo pomoći, drugi nam ne pomože, nikad si sami ne pomožemo. Cement kisač, kisača na otok, cement kisača. Ja poluračenje razumijem. Ljudi su takvi, starimu čovjeku i ti ne možeš podaći od tuska. Prikupit ćemo i potpise koje će se nositi. Yeah. Da, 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 u gradsku kuću. Problem napada prstica s troma rokama. Toto je akcija strane vojvođinskih Slovakov Kisači, gdje chceme pomoći Slovakom, ktorí sú poplavení, ktorí celý Kisač, nikto nevodí starosť o ňom a celý Kisač je pod vodou. Toto je najpotrebnejšie našim Slovákom pomôcť. Na tento spôsob sme začali s akciou. Prvé oboznámiť občanom túto na trhu a potom pôjdeme s akciou zbierania podpisov, petícií, ktorú podáme do obci, do Nového Sadu a budeme žiadať, že by sa už raz Kisači vyriešil problém atmosférskej kanalizácii a aj kanalizácii za odpadové vody. Čo sa týka ostatných problémov, čo majú Kisáčania, pôjdeme cez miestne spoločenstvo, ktoré máme také, by som povedal, informácie, že nepracuje nič, že si nehľadia vedúci v miestnom spoločenstve len svoje záujmy a nehľadia na záujmy svojich občanov, ktorých vy zvolili. Znamená, tí ľudia, čo pracujú v miestnom spoločenstve, by mali robiť v záujme svojich občanov, ktorí im dali mandát. A nie, aby pracovali len pre svoje záujmy. Čo sa týka ostatných akcií v Kisači, toto len počiatok, ideme ďalej a myslím si, že to dá plody a nie len si myslím, ale istotne spokojní budeme všetci Kisáčania aj Slováci, keď už raz sa vyriešia problémy, čo sa týka aj cesty, aj premávky zo Stepanovičeva, aj takto, cesty nemajú vyasfaltované, vody po garádoch, atmosférické, ostatné vody v Chotáre, takže vieme, že Kisáčania sú väčšinou poľnohospodári, chceme pomôcť aj poľnohospodárom, aj všeobecne všetkým občanom Kisáča.